Šachová väzba. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri dnešnom taktickom tréningu alebo tréningu taktiky, kde budeme hovoriť o väzbe. Možno ste už niekedy počuli pri šachu slovo väzba, ak nie, tak možno ste už počuli slovo väzba vo všeobecnosti. Môžeme niekoho nazvať väzbou, keď je v posilovni, keď je taký silný. Môžeme mať knihu v tvrdej väzbe alebo v mekej väzbe. Každopádne v šachu takisto poznáme dokonca až dva typy väzieb. Veľmi rýchlo vám teda iba ukážem, čo to znamená väzba. Ja spravím zo pár ťahov na šachovnici. No a napríklad v tejto chvíli, takto, nám vznikli na šachovnici až dve väzby. Jedna väzba je na jazdca na C6 a druhá väzba je na jazdca na F3. A aký je medzi nimi rozdiel? Jazdec na C6 sa nachádza v tzv. Absolútnej väzbe, to znamená, ten jazdec nemôže nikam odísť, pretože by bol kráľ ohrozený. Tým pádom sme absolútne znehybnili túto superovú figuru. Hop. A jazdec na F3 je v tzv. Relatívnej väzbe. Relatívna väzba znamená to, že jazdec síce môže odísť, ale riskuje to, že čierny strelec nám vyhodí dámu. Takže toto sú väzby, dva typy väzby, absolútna a relatívna, a do väzby môžeme dať okrem jazdcov aj iné typy figur. No ale my sa teraz pôjdeme pozrieť a mám pre vás nachystaných 5 veľmi jednoduchých a hlavne často sa vyskytujúcich tematických prípadov, ktoré môžete aj vy vďaka tejto znalosti väzby využiť vo svojich partiách. Poďme na to, môžete si vždycky, ako vždy, pauznúť video, napísať riešenie do komentáru a spoločne sa na neho pozrieme. Príklad číslo 1. Biely je na ťahu. Vy už píšete riešenie a verím, že ste to objavili. V tejto chvíli vyzerá, že stav na šachovnici je veľmi, veľmi vyrovnaný a biely teda, ak by vymenil jednoducho dámy, tak by sme prešli do nejakej vyrovnanej koncovky. Lenže v tejto chvíli tu má biely strašne silný ťah a to je strelec krát F7 šach. V tejto chvíli v podstate biely vyhráva partiu, nakoľko dáma nemôže toho strelca vyhodiť, pretože sa nachádza v absolútnej väzbe. Keby odišla z toho polička F8, tak vlastne vidíme, že biela dáma ohrozuje čierneho kráľa. Tým pádom v tejto chvíli ten čierny nemá inú možnosť, iba musí ustúpiť kráľom, biely vyhadzuje dámu a je to šach. Mat 1-0, biely vyhráva partiu. Ešte raz, veľmi typický takýto obrazec, netreba sa hneď nechať zlákať nejakou výmenou dámy, ale pokiaľ môžeme využiť takýto motív väzby, tak rozhodne doporučujem. Poďme sa pozrieť na príklad číslo 2. Príklad číslo 2 a môžete si už v tejto chvíli pauznúť svoje video. A keď ste napísali do komentáru vaše riešenie, tak ho už asi už aj viete. Nachádzame sa v koncovke, kde opäť to vyzerá veľmi, veľmi vyrovnane. Dokonca by sme mohli povedať, že stav na šachovnici je v podstate asi blízky remíze. Avšak v tejto chvíli biely môže veľmi jednoducho vyhrať. Zatiaľ tu nevidíme žiadnu nejakú väzbu, ale my si ju vytvoríme. A ten vyhrávajúci ťah je veža krát E5. Veža krát E5, biely vyhodil strelca a poviete si, no v poriadku, ale však on predsa obetoval vežu, lebo teraz mu tu čierny môže tú vežu jednoducho vyhodiť a zrazu vidíme, že biely má strelca a čierny má vežu, čo je samozrejme výhodnejšie z čisto matematického hľadiska pre toho čierneho, ale biely zrazu využíva väzbu, sťahuje sa so strelcom na políčko D4 a dostáva väžu do tzv. Absolútnej väzby. Tá väža v tejto chvíli sa nemôže vôbec pohnúť, pretože by bol ohrozený kráľ. No a v ďalšom ťahu, bez ohľadu na to, čo spraví čierny, biely tú väžu vyhodí. To znamená, čierny kráľ napríklad ustúpi na G8, odíde z tej väzby, no a my následne vyhodíme väžu. Bielemu zostal strelec navyše v koncovke a partiu poľahky vyhrá. Poďme na príklad číslo 3. Príklad číslo 3, takisto si môžete v tejto chvíli pauznúť, porozmýšľať. A ja verím, že ste na neho prišli, toto je veľmi, veľmi typický príklad, hlavne pre tých, ktorí radi útočíte v strednej hre. A využitie väzby pešiaka F7. Áno, ono sa to možno nezdá, kde sa tu nachádza väzba, ale keď sa pozrieme lepšie, tak tu nájdeme strelca na A2, ktorý je tu taký trošku akože zapadnutý a ten pešiak sa vďaka nemu nemôže pohnúť.
Nemôže sa vďaka nemu pohnúť a my práve túto jeho vlastnosť využijeme, pretože ideme na pole dámov na G6, kde ohrozujeme kráľa, dávame šach. V normálnej situácii by nás tým pešiak bez váhania vyhodil, ale práve vďaka väzbe, o ktorej sme pred chvíľočkou hovorili, nás vyhodiť nemôže. A čierny kráľ má jediné ústupové pole na H8, no a v spolupráci jazdec a dáma dávame teraz mat kráľovi na H8 a biely vyhráva partiu. Veľmi, veľmi typický a častý obrazec, ja to dám ešte naspäť. Takisto keby napríklad aj ten pešiak stal napríklad na G6, tak tá dáma ho môže vyhodiť a je to úplne, úplne to isté. Dávajte si pozor, takisto to platí v prípade bieleho, keď vlastne na tejto čiernej dlhej diagonále stojí zase čiernopolný strelec. Takže takéto väzby sa veľmi často využívajú. A poviem aj jeden príklad, ak máte radi Staffordov gambit, tak práve čierny vďaka takýmto väzbám toho bieleho častokrát zmatúvava. Ale o tom inokedy alebo v mojich predchádzajúcich videách. Ideme na príklad číslo 4. Príklad číslo 4, opäť si môžete pozrieť a v tejto chvíli pauznúť. No a ja verím, že už ste aj došli na nejaké možné riešenia. A to riešenie je naozaj veľmi, veľmi pekné. Veľmi trošku, možno pripomína trošičku niečo podobné z minulého príkladu. A tu v tejto chvíli biely vyhráva neuveriteľným ťahom dáma na G6. Dáma na G6, ak ste si všimli týchto dvoch strelcov, ktorí neuveriteľne pália na toho čierneho kráľa, už jedine v tom útoku chýbala biela dáma. No a opäť biely využíva väzbu v tom zmysle, že dáma ide na G6, dokonca sa stavia takto pre tých čiernych pešiakov, nemôžu vyhodiť dámu, nakoľko pešiak sa nachádza vo väzbe. Keby chcel vyhodiť tú dámu, tak vlastne si odhalí svojho kráľa. No a v tejto chvíli tá situácia je naozaj pre toho čierneho zúfala a môže sa jedine vzdať, pretože čokoľvek spraví, tak vlastne dostane mat na G7. Čierny v podstate tomuto matu nedokáže nejako zabrániť. Čokoľvek spraví, ústupí z vežou, dostáva mat a je to 1-0 pre bieleho. No a poďme na posledný príklad ukážky väzby, príklad číslo 5. Príklad číslo 5 môžete si pauznúť v tejto chvíli. A ja verím, že ste opäť sa po krátkom zamyslení na to prišli. A toto je jeden z ďalších veľmi, veľmi typických prípadov v prechodoch do koncovky, pri výmenách dám alebo veží, alebo ťažkých figur vo všeobecnosti. Krásny, typický taký obrazec, kedy vidíme, že obidvaja majú vežu a dámu, ale ten čierny má v podstate pešiaka navyše, ktorý dokonca sa blíži do dámy. A navyše teraz vidíme tu takúto väzbu, ale poviete si, OK, však keď biely by vyhodil tú dámu, čierny vyhodí tú dámu a zase ten pešiak ide dopredu, ako tu využiť nejakým spôsobom tú väzbu? No využijeme paradoxne to, že dáma s väžou sa navzájom kryjú. A to, že sa navzájom kryjú, my vieme využiť a využijeme to takýmto krásnym motívom, dáme väžou na E8 šach. Napadneme vlastne tú brániacu sa figuru, no a pozrieme sa, aké možnosti má v tejto chvíli čierny. Ak vyhodí väžu, prestáva kryť dámu, vyhadzujeme dámu, dávame šach a biely partiu poľahky vyhrá. Ak by si ten čierny povedal, že dobre, ústupím s kráľom, nič sa nedeje, vyhodíme väžu. No a prúser je v tom, že vlastne teraz tá dáma nemôže naspäť vyhodiť väžu, nakoľko sa nachádza v, a vy už viete, v absolútnej väzbe, nakoľko keby odišla z toho pola D5, tak by bol kráľ ohrozený. Nemôže ju vyhodiť a môže povedzme jedine vymeniť tie dámy a bielemu zostane väža, čo v koncovke mu úplne v pohode stačí na to, aby poľahky vyhral. Priatelia, ak sa vám tieto ukážky, tréningové ukážky taktiky páčili, ďakujem vám za vaše lajky, dislajky, komentáre, odbery a budem sa tešiť na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.